Najvyšší Pán je ako Otec všetkých bytostí. Svet je v dobrých rukách, pretože nad ním drží svoju ochrannú ruku, ktorá dáva inšpiráciu všetkým živým bytostiam na základe ich individuálnej karmy či snahy o sebarealizáciu. Každý a vo všetkom je závislý od tejto absolútnej osoby. Šťastie aj nešťastie všetkých živých bytostí je závislé od ich minulej karmy, ktorej spletitosť nechápe nikto okrem na duše. Keď ľudia spolupracujú v službe Bohu, tak veci idú prirodzene správnym chodom, keď je ale toto spojenie prerušené a ľudia stratia pochopenie svojej zodpovednosti a služby voči nemu, tak sa objavujú neželané elementy a tieto problémy nakoniec zasiahnu celú spoločnosť. Jadro všetkých problémov pochádza z nedostatku vedomia Krišnu. Krišna je najvyššia hodnota a zmysel bytia. On je skutočný vlastník, požívateľ, súdca aj priateľ. To, že sme na neho zabudli, je hlavným problémom atomizácie dnešnej spoločnosti. To, čo ľudí skutočne spája na kolektívnej úrovni, sú práve duchovné realizácie jeho všepríťažlivého aspektu, ktorý sa nachádza vo všetkom úmerne našej schopnosti vnímať to. Táto schopnosť sa zväčšuje skrze naše vedomé úsilie a sadhanu, duchovný tréning. Je dôležité chápať, že väzby medzi ľuďmi, ktoré nie sú založené na spoločnom duchovnom cieli, nakoniec degradujú a vedú ku kolektívnemu úpadku hodnôt a strate pôvodného zmyslu. Materiálna úroveň vedomia je totiž založená na vykorisťovaní, sebectve, neovládnutých zmysloch a mysli. Osoby s takýmto vedomím sú zdrojom spoločenskej anarchie, chaosu a divízie. V duchovnom smere duša čerpá zmysel z jej služby celku. V tomto vedomí chápeme, že nie sme stred vesmíru a svet sa netočí okolo nás. Je to pochopenie, že sme len veľmi malá skladačka v nekonečnom svete plnom duší. Každá z týchto duší je Krišnovi veľmi drahá a či si to už uvedomuje alebo nie, má svoju určitú povinnosť a účel na fyzickej, mentálnej, intelektuálnej či duchovnej úrovni, ktorá sa rozširuje spolu s jej vnímaním a schopnosťami. Cieľom je každú aktivitu a činnosť robiť s vedomím, že má byť priaznivá pre Krišnu a všetky duše, ktoré sú v podstate jeho vlastníctvom. Krišna je úplný celok, preto zahrňuje všetko a všetkých. Služba Krišnovi je preto väčšia ako služba akejkoľvek individuálnej krajine, ideológii, politickej strane, frakcii a tak ďalej. Čo samozrejme neznamená, že rôzne typy oddaných nejednajú aj v rámci týchto hmotných symbolov a označení. Vo vnútri by ale mali chápať, že ich cieľ a služba je odlišná od všetkých materiálnych destinácií a jej príjemcom je Krišna, nie individuálne duše. Náš pravý otec a dobrodinec je Krišna. Nie politici, filozofi, umelci či veci. Keď dávame kredit a pozornosť jemu, zalievame celý strom. Keď ho budeme dávať len jednotlivým vybraným skupinám podľa vlastných ambícií a hmotného podmienenia v materializme, tak len prilievame oheň ku kolektívnej divízii svetského chtíču a egoizmu. Výsledok je potom prirodzený rozkol, závisť, hnev a ilúzia. Naopak, keď rozoznáme, že všetky prednosti jednotlivých skupín a ich vlastností pochádzajú od Krišnu, tak môžeme vnímať, že aj ich spoločná kooperácia je výsledkom Krišna vedomia a vzájomného rešpektu. Každé odvetvie a frakcia, ktorá sa považuje za jedinú, neomylnú a nekritizovateľnú bez sebareflexie a skutočného prínosu pre celok, je ako parazitický nádor, ktorý viac škodí ako prispieva. Nádor sa dá liečiť, keď je menší a v počiatočných fázach, keď ale narastie a je väčší, tak musí prísť chirurgický zákrok. Ťažšia liečba alebo v horších prípadoch môže aj samotný pacient umrieť. Preto je dôležité, aby si ľudia uvedomili každý sám za seba svoju zodpovednosť voči absolútnej osobe a jednali v tomto duchu. Mali by sme sa aspoň minimálne vzdelávať v duchovných písmach a sebareflexívne sa pýtať, čo môžem so svojím súčasným vedomím a schopnosťami urobiť pre Krišnu. Ako môžem byť nápomocný ostatným alebo zlepšiť svoju službu pre neho? Odpoveď je pre každého veľmi individuálna a špecifická. V konečnom dôsledku by ale mala byť úprimná a s nohami pevne na zemi. Pretože prvé krôčiky duchovnej cesty by nemali byť ambiciózne, ale sústredené na vlastnú sebareflexiu a nápravu. Krišna je v tomto vzťahu pre nás ako otec a syn. Aj keď dieťa spadne alebo urobí chybu, nehreší ho.
Vie, že je zatiaľ úplne neschopné, ale napriek tomu s ním nestráca trpezlivosť ani čas. Od osôb, ktoré sú ale na tejto ceste dlhšie, čaká určitú samostatnosť a vlastnú iniciatívu.